A ty budeš odpovedať. Dobre? No. Takže aká je to kniha? Zelená kniha. Dobre, môže si upávať. Aký je to tulipán? Červený tulipán. Dobre. Aký je to tulipán? Bielý tulipán. Dobre, Nikolka. Takže ty si povedala, že je to aká kniha? Čierna. Dobre, môžeš prvý kartičku. Čierna kniha. Mala si pravdu, je to čierna kniha. Super. Dobre. Čierna kniha. Č. Č. I. E. R. R. N. N. A. A. Čierna. K. K. N. N. I. H. H. A. A. Výborne. Vyhlaskovala si to výborne. Prilož. Dobre. A teraz tvojou úlohou je vyskladať týchto písmen tie dve slova. Čierna kniha. Tak poď. Č. Č. I. I. E. E. R. R. A. A. Dobre. Čierna kniha. Dobre. A teraz ty sama. Dobre. Tak to pekne vyskladaj. Čierna kniha. Pomaly, pomaly. Čierna. Dobre.